ρε συνάδελφε. Πότε συνάδελφε. Πόσο πέτσο το τουρίδι. Черна образовка. Тут черна образовка. Марек, не можем си забрать то кресло? Не, почка, то аз имаю подпорене, хенту копотину. Як бы боли хрба с того, нескудочно пичу. Заберем си лавичку. Takže zdravím vás, Pavel Berký znova späť pri mikrofóne, komentovaní tohto zápasu. Máme tu 19. zápas Kings Gym Bratislava pod vedením Maťa Kirealiho a je to jeho zverenec Adam Wild v kategórii U21 do 70 kg. Proti nemu Pete Jim Levoča pod trénerom Davida Kedžucha Šimon Krajník. Ospravedlňujem sa, pretože neviem ani ako stojí tento zápas, ale dostaneme sa do toho. Pozdravujem týmto veľký Krtiš a okolie. Takže máme tu pokus o dábolek. Chytená gilotína. Uvidíme, ako to dopadne. Vyzerá to, že to má hlboko chytené. Takedown dokončený. Vyzerá to, že to ustojí a že tú hlavu vyťahne. Uvidíme. Ale pekný prechod do sajdu. V takejto pozícii sa netreba. Áno, 19. Netreba stresovať, ustali dýchanie a väčšinou človek sa zlakne, hlavne v amatérskej lige a
povolí a nechá sa utiahnuť. Ale ako vidím, dostal sa z toho pekný prechod do Fulmandu a teraz už príde Ground and Pound. A vidím pekné čisté údery. Snaží sa to pretočiť. Aktivita zo spodku zatiaľ je. Je tam snaha o nejaký prehod. Má tam v tej spodnej pozícii, má tam klietku, môže sa prevrátiť. No, skoro sa mu to aj podarilo. Chalan z PGM klub Levoča a je to koniec, takže Šimon Krajník vyhráva tento zápas. Víťazom tohto zápasu sa stáva roh červený Šimon Krajník. Pidžim Levoča po váhovej kategórii 70,3 kg. Gratulujeme. Ďalší zápas po váhovej kategórii 77,1 kg. Petr Striš, J-Man Fighting System Ostrava versus Tomáš Pitner, Wolf Pride Gym Žilina. Ďalší zápas sa pripraví Tomáš Briatka a Erik Záhorák. Ideme na ďalší zápas. Tomáš Priatka, FFC Detva a Erik Záhorák. Bíliš MA. Erik Záhorák. Je to vo váhovej kategórii do 77 kg. Bude to zaujímavé.